Vážení diváci, ja vás vítam pri sledovaní René Talk Show. Mám tu najkrajšiu a najmúdrejšiu a najtalentovanejšiu slovenskú mladú herečku Táňu Pahofovú. Ahoj Táňa. Servus, ahoj. Tánička, čo ty hráš najradšej, keďže ty si taký femme fatale? Jo, ja mám najradšej, keď je to rôzne. Nič nie je horšie pre mňa, ako keď je to stále to isté. Ja som istú dobu bola najmladšia v súbore, to už našťastie nie som, takže všetky tie 14-15 ročné panny boli moje. A už hrať... sú tam mladšie panny? Sú tam mladšie panny. Ja už sa postupne prepracúvam. Aj pandy. Aj do pandy. Ty už zvieratka hrávaš? Tak aj zvieratka. Myšku Chocholušku hrám. Myšku Chocholušku v čom? V Mechurikovi Koščuríkovi. Mechurikovi Koščuríkovi. A chodia deti? Chodia. Ježišmarja, ja neznášam deti, to sú také piče. Počúvaj ma, Táňa. A pre aké veľké deti to hráte? Víš, aj pre teba by to bolo rozhodne. Vážne? Určite, určite aj pre teba. Myslíš si, že si hviezda? Nie, rozhodne nie. Prečo, Táňa, si? Ešte nie. Ale budem. Raz budem. Počúvaj ma. A nikdy ťa to nelákalo ísť do sveta? Viebať sa na túto krajinu a odísť do piče? Vie, že nie. Pretože aj keď občas ma to napadlo, že ísť do piče odtiaľ, to by bolo asi to najlepšie, čo by ma mohlo postretnúť. Ale potom som zistila, že vlastne aj tak by som utekala iba pred sebou, takže to nemá zmysel. A mne tu, pokiaľ si viem vybrať ľudí, s ktorými môžem byť a robiť na veciach, ktoré ma bavia, tak pre mňa to tu má zmysel a význam. Ty si ale teraz bola aj v Amerike a že vraj si stretla aj rôzne veľké osobnosti. Jaký sú tí veľkí herci, tie veľké hviezdy? Jak sa spravujú? Sú prirodzení? Vieš, že tie najväčšie hviezdy podľa toho, čo som mala možnosť vidieť, sú najskromnejšie a najprirodzenejšie. A koho si takého stretla, povedz našim divákom? Všelikoho. Povedz. Nie. Keď stretneš naozaj niekoho, kto je... Kto už má mŕtek. Niečo za sebou. Áno, kto je mŕtek, ako, ja neviem, Morgan Freeman, Robert Redford a iní, tak prosto sú naozaj veľmi skromní a pokorní. Oni totiž to nepotrebujú okolo seba robiť bubu, takže... To bubu už majú, to nepotrebujú. Sami rozumiem. Sebe. A bijú sa o teba chlapi? Nie. Prečo? Sa pýtam ja. Jaj, a ženy? No to už vôbec nie. To, vážne? Oni jedna lesba? A-a. Do piče. Neviem, niekde je pes zakúpaný. A s mužmi je to ako? Lebo no. Ja si myslím, že to musíš dostávať iné ponuky na tom Facebooku. Nie som to. Ty nie si na Facebooku? Ne. Jaj, tak dostávaš ponuky na maily, alebo na Twitteri, alebo na ani inom. Ani tam ja nikde nie som. Nikde... A možno týmto je, vidíš, že keby som išla trošku do sveta, tak možno, že by sa niečo našlo. Sťahuje si filmy, porno a tak? Nie. Ani pretože porno? Ctím autorské práva. Porno som pozerala, samozrejme. Porno kúkávaš aj ja každý ale nie stiahnuté z internetu. Jaj, ty si dávaš DVDčka doma do telky. Do píče. Ty by si niekomu vedela dať peniaze za sex? Akože by som niekomu dala peniaze, aby si išiel kúpiť kurvu, hej? Nie, aby sa s tebou vyspal, či by si to vedela urobiť. Tak to... Akože to počkaj, myslíš to tak, že... Servus, dám ti teraz... Vieš čo, že sa s niekým dohodne, že dám ti 150 eur a môžeš ma dobre vytriasť. Aha, tak nie, rozhodne nie. Ale tak. Čo bude o 50 rokov? Vážení, moji milí moji, v dnešnej talkshow sme mali najkrajšiu červenovlasú herečku Slovenska ako hostia, Táňu Pahofovú. Tak ahoj. To čo dala do piče? Tantarala tatata, konečne lokálne filmy na DVDčku a plišťa lakatoš takisto tunak na e-shope, klikaj.